pani doktorka Benčatová píše: Vážení prítomní, vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovolte mi, aby som v krátkom vstupe stručne vyjadrila svoj postoj k vzniku a hlavným myšlienkam vzniku iniciatívy Spoločná škola a k založeniu občianskeho združenia učiteľov chémie. Zároveň chcem využiť na tomto mieste príležitosť aj tým, že chcem vysloviť veľké uznanie a poďakovanie doktorke Helene Vicenovej a doktorovi Martinovi Borisovi za pozitívne kroky, ktoré uskutočnili s cieľom zjednotenia, informovanosti a povzbudenia v oblasti školstva. Keď sme dostali pozvanie stať sa členmi Združenia učiteľov chémie, pre mnohých z nás to bola osobná výzva, ktorú som si zakomponovala do plánu osobného rozvoja učiteľa, stať sa platným členom združenia, nakoľko obsah a myšlienky ma okamžite oslovili. V januári 2012 vznikla iniciatíva Spoločná škola, ktorej garantom je doktor Martin Boris. Ako sme asi všetci zaregistrovali, stal sa obrovskou oporou aj pri zakladaní občianskeho združenia učiteľov chémie. Informácie o združení učiteľov chémie a aj spoločnej škole a aktivitách sú pre nás informáciami, ktoré nás obohacujú, pomáhajú nám orientovať sa v situácii v školstve a dávajú nám priestor vyjadriť svoj názor a angažovať sa. Aké sú benefity týchto aktivít? Po založení Spoločnej školy a Združenia učiteľov chémie pociťujem stavovskú hrdosť učiteľov chémie, ktorých spája spoločná myšlienka podporovať popularizáciu vyučovania chémie ako experimentálnej zážitkovej vedy. Združenie učiteľov chémie je pre nás zdrojom informácií, inšpiruje nás k vzájomnej pomoci, spolupráci a súdržnosti. Prostredníctvom Združenia učiteľov chémie som nadobudla pocit, že napriek tomu, že sme malé gymnázium, sme v centre diania spolu s ostatnými, máme možnosť zdieľania odborných materiálov a informácií s ostatnými kolegami, rozvíja sa naša odbornosť, prehľad o stave v školstve, súdržnosť, metodická pomoc a diskusia o spoločných problémoch a záujmoch. Od založenia Združenia chémie uplynul síce krátky čas, ale vidíme obrovský prínos. Boli organizované stretnutia a konzultácie s autorkou učebníc chémie pre základné školy a príslušných ročníkov gymnázií s 8-ročným štúdiom. Je nám poskytovaná didaktická pomoc, podpora, získavané materiály z prvej ruky a usmernenia, úžasná pomoc pri tvorbe tematicko-výchovno-vzdelávacích plánov. Získali sme odborné materiály a pomoc k bezpečnosti práce s chemickými látkami, ktorých sme sa tak dlho domáhali. Učitelia získavajú informácie o chemickej olympiáde z prvej ruky od autorky, poradenstvo učiteľom, ktorí prvý raz riešia so svojimi študentami chemickú olympiádu. Členka predmetovej komisie chémie pri ŠPU, pani Vicenová, nás informuje o aktuálnom dianí, úprave a tvorbe dokumentov. Mali sme možnosť vyjadriť sa k dotazníku o stave predmetu chémia na základnej škole a o aktuálnom stave od roku 2008. Prostredníctvom Združenia učiteľov chémie získavame možnosť kontaktovať sa na organizácie a odborníkov, ktorí pracujú iniciatívne v oblasti chémie. A k tomu všetkému je tu výrazná podpora o zjednotenie zo strany spoločnej školy. Ako učiteľka cítim prídavnú hodnotu možnosti oprieť sa pri argumentácii a obhajobe potreby presadzovania, nie potláčania predmetu chémia, o myšlienku spoločnej školy a svojej stavovskej organizácie Združenia učiteľov chémie a tiež jej odborných garantov. Napriek tomu musím sklamane konštatovať pasivitu niektorých kolegov, ktorí len kritizujú stav bez snahy prispieť k zmenám a k zlepšeniu. Žiaľ, vždy sa nájde skupina tých, ktorí len čakajú na riešenia, aby sa potom k ním vždy len kriticky vyjadrili. Problémom je aj uvoľňovanie pedagógov zo škôl na odborné semináre a sústredenia,
a neznalosť problematiky didaktiky predmetu niektorých riaditeľov škôl a z toho vyplývajúce problémy pri zostavovaní školských vzdelávacích problémov, ako je delenie hodín, zabezpečovanie podmienok pre vyučovanie chémie v odborných učebniach a podobne. Našťastie sú medzi nami tí, ktorí nás opäť a opäť nabudia, dodajú nám silu, elán a opäť nás nastavia na tú správnu cestu myslenia, totiž, že naša práca má zmysel, že nestačí len kritizovať a sťažovať sa, ale usilovať sa o to, aby boli naše výsledky zaujímavé a príťažlivé pre naše deti. Ďakujem organizátorom, že som dostala príležitosť poďakovať sa v mene všetkých učiteľov, ktorí majú záujem participovať na zmenách a vzájomnej pomoci v oblasti vyučovania a popularizácie chémie, pani doktorke Vicenovej a doktorovi Bodisovi za ich nesmierne prínosnú a obetavú prácu. Podpísaná doktorka Daniela Benčatová. Takže ďakujem veľmi pekne. Doktorovi Bodisovi odovzdám poďakovanie. Ja teda mne je veľmi ľúto, že teda som osobne neuvidela pani doktorku Benčatovú, že takto pekne mi nám napísala. Ja by som chcela pripomenúť teda, že školské kolo chemické olympiády kategórii D už 15. februára. Kto ešte nemáte úlohy, tak len mi napíšte, na mail poskytnem, pokiaľ ste vám ešte nedodali z tých zdrojov, čo vám mali dodať. Môj e-mail máte všade na stránke www.such.sk, nájdete zborníku, takže posielam som všetkým, čo si požiadali. No to nemôžem uverejniť, áno, aby tam si študenti nepozerali. Takisto riešenie domáceho kola vám môžem poslať, mnohí to využili túto príležitosť. No a čo vlastne pani doktorka hovorí, tak ako v tej skupine na Facebooku naozaj tam dávajú otázky, odpovedám, takže tam tí, čo sú na Facebooku a teda nemajú odpor voči tomuto médiu, tak vás pozývam, len si vyťukáte Združenie učiteľov chémie, ste v našej skupine, potvrdím vám a teda môžete sa dozvedať nové veci a pridávať príspevky. No a úplne na záver teda chcem vám poďakovať za to, že ste prišli, že ste merali tie vzdialenosť, lebo naozaj sú tu aj z východu, aj z Košic, aj z Humenného, aj zo západu, aj teda zo stredného Slovenska. Verím teda, že aj ďalšia konferencia sa uskutoční, nejaké miesto určite vyberieme. Chcem vám zaželať veľa úspechov, pracovných aj osobných, aby sa vám darilo. A teda zase niekedy na budúce, dovidenia. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. No úplne na záver ďakujem pani docentke Kmeťovej, že sme tu mohli byť ešte raz. Veľmi nám to bolo dobre, ďakujeme.